Ahojte fanúšikovia kanálu Andrea Martiny, rozprávajme sa o móde. Dnes sa nebudeme rozprávať o strihoch ani o farbách roka. By the way, tou najnovšou je tzv. Cloud Dancer a vraj nie je to biela. Dnes sa budeme rozprávať o materiáloch, ktoré má asi každá z nás v skrini a aj tak to môže byť veľká neznáma. Je to umelé vlákno alebo prírodné? Odpoveď je niekde uprostred. Vitajte vo svete regenerovanej celulózy. Vlákna z regenerovanej celulózy sú takým Frankensteinom textilného priemyslu. V dobrom aj zlom slova zmysle. Nie sú to syntetické vlákna ako polyester, ale ani čisto prírodné ako napríklad ľan a bavlna. Ako to funguje? Predstavte si strom. Najčastejšie buk, smrek alebo eukalyptus. Ten sa zoštiepkuje a následne rozvarí na kašu celulózu. Tá sa následne chemicky upraví na hmotu pripomínajúcu med. Cez trysky sa potom pretláča do kyslého kúpela, kde tuhne a vznikajú samostatné vlákna. Čiže áno, teoreticky aj trochu prakticky stále na sebe nosíte drevo, ale také, ktoré prešlo poriadnym chemickým fitkom. Najznámejšou hviezdou z tejto kategórie je viskóza. Milujeme ju, pretože je chladná, splývavá a lacná. Viskóza má však aj svoje temnejšie tajomstvo. Na jej výrobu sa tradične používa sírouhlík. Je to chemikália, ktorá robotníkom v továrniach v minulosti spôsobovala vážne neurologické problémy. Dnes je výroba viskózy v Európe prísne regulovaná. Ak však máte viskózu z lacného zdroja niekde v Ázii, jej environmentálne dopady môžu byť katastrofálne. Použité chemikálie sa totiž často vypúšťajú priamo do rieky. V Andrea Martiny môžete mať istotu, že viskóza, ktorú používame, pochádza z overených zdrojov a má potrebné certifikáty. Napríklad Oekotex Standard 100 alebo FSC. Nájdete u nás aj viskózu so označením Ecovero. Nechcem vás ale vystrašiť. Módny priemysel sa neustále vyvíja a posúva vpred. A tu prichádza na scénu mladší brat viskózy Lyocell pod obchodným názvom Tencel. Pri výrobe lyocelu sa používajú netoxické rozpúšťadlá, ktoré sa navyše používajú v 100% uzavretom cykle. Znamená to, že chemikálie sa nevypúšťajú von, ale sa recyklujú a používajú znova a znova a znova a znova a znova a znova až do nekonečna. Samozrejme, žiaden materiál nie je dokonalý. A aj Tencel má svoje špecifika, ktoré je dobre poznať. Tie sa týkajú najmä údržby. Ak chceme, aby nám oblečenie z lyocelu vydržalo čo najdlhšie, musíme sa k nemu správať naozaj jemne. Pri agresívnom praní sa jednotlivé vlákna môžu rozštiepiť. To potom spôsobuje chlpkovanie po celom materiáli. Tomuto javu sa odborne hovorí fibrilácia. Preto je dôležité prať Tencel alebo lyocel na jemnom programe a oddelenie od hrubých materiálov ako sú džínsy alebo napríklad zipsy a rôzne cvoky. Teraz sa dotknem jednej témy, ktorá v našich končinách už zľudovela. No schválne, kto z nás ešte nedostal ponuku na bambusové ponožky? Bambus rastie rýchlo a pri jeho pestovaní nie je potrebné vysoké množstvo pesticídov. Pravda je však taká, že proces výroby je rovnako chemicky náročný ako pri viskóze. Samozrejme, aj tu existujú výnimky v podobe certifikovaných materiálov. A čo ďalšie materiály? Máme tu modal. Ten je ako viskóza na steroidoch. Mäkší, odolnejší voči zrážaniu a často sa robí z bukového dreva. A potom je tu luxusné kupro. Často sa mu hovorí vegánsky hodváb. Vyrába sa z odpadu, ktorý vzniká pri spracovaní bavlny, z tých malých chlupkov okolo semienka. Je to geniálna recyklácia, vyzerá to luxusne, chladí to a preto ho dizajneri milujú na počívky alebo letné šaty. Prečo by ste teda chceli mať doma odev z regenerovanej celulózy? Pretože kombinuje to najlepšie z oboch svetov. Saje pod a dýcha rovnako ako prírodné vlákna, no ako bonus má estetiku luxusného hodvábu. Móda však nie je len o tom, čo vidíme, ale aj to, čo sa dotýka našej pokožky. Preto hľadajte najmä Tencel, Ecovero viskózu alebo podobne certifikované materiály. Nebojte sa, ale týchto materiálov sú úžasné, len vyžadujú trošku iný prístup. Dúfam, že som vám trochu objasnila tento celulózový zmätok. Budem veľmi rada, ak mi do komentáru napíšete, či sa vo vašich skriniach nachádza niečo z týchto materiálov. Som naozaj zvedavá aj na vaše skúsenosti s udržiavaním týchto materiálov. Nezabudnite dať odber na kanál Andrea Martiny a pozrite si aj niektoré z našich starších videí. Ahojte a vidíme sa na budúce.